21. marca sa v Dome kultúry v Radimove už po 19. krát konala ochutnávka ovocných destilátov. Jej usporiadateľom bola i tentoraz miestna základná organizácia Slovenského zväzu záhradkárov. Podujatie si každoročne získava čoraz väčšiu obľubu. Svedčí o tom aj skutočnosť, že tohto roku do nej vystavovatelia zo 153 miest a obcí prihlásili úctyhodných 1410 vzoriek. 1054 bolo zo Slovenska, 348 ponúkli pestovatelia z Českej republiky, 4 vzorky boli z Talianska, 3 zo Srbska a 1 z Francúzska. Máme tu vzorky aj z krajín, ktoré sa tu nezúčastnili predchádzajúce ročníky, takže tá spolupráca Radimova našej základnej organizácie a ostatných miest a dedín v celke Československej republiky a mimo územia Slovenskej republiky nastáva kandál viac. Takže sme rádi, že nám pestovatelia posielajú svoje destiláty. Samozrejme, každý chce poslať to najlepšie, ale niekedy sa stane, že aj to najlepšie má nejakú maločkú vadu, maločkú chybičku. Z roka na rok to je kandál lepší, aj vícej vzorku, aj tá účasť, tá je to teda, to už aj zahraničná účasť. No a co ja jedine môžu poďakovať celému tému výboru zahradkáru na čele s pánom Mikičom, že to teda fakt takto robia. A ten 20. no dúfam, že to bude ešte lepší ako tento, to bude jubilejný. Sa o to veľce teším a pozývam všetkých priaznicov ako tady tohoto moku, aby teda došli a ochutnali a hlavne ako navštívili nás Radimo, takú malú obec, kde sa takto zviditeľňujeme. Lebo je to jedinečné podujatie, podobné akorát na Morave, Radejov a Vápenky, u nás Radimovsko a Mijavsko. Myslím si, že toto patrí k tomu našemu tradičnému folklóru, nielen víno, ale aj ovocné destiláty. A každoročne tu vidíme veľa ľudí, ktorí si sem prídu okoštovať, pochutnať a vidím, že každý rok sa tu rozširuje aj tá ponuka. Nie je to len o pití, ale aj o dobrom jedle, dnes je tu zabíjačka. Tak si myslím, že tomuto podujatiu vždycky treba dať zelenú a vždycky tomu treba dať aj podporu a mesto Holíč podporuje aj toto podujatie v susednej obci Radimov. Slávnostný ceremoniál vyhlásenia výsledkov a odovzdania ocenení sa uskutočnilo už tradične aj za účasti členov Rádu rytierov destilátov. Šampiónom výstavy sa i tohto roku stala slivovica domáceho pestovateľa, tentoraz Jozefa Jurigu z Radimova. Víťaznú vzorku degustačná komisia ohodnotila maximálnym počtom 50 bodov. Vyhovela tak náročným kritériám, ktoré musí vzorka ocenená týmto titulom nepochybne spĺňať. Keď sa bavíme napríklad o slivovici, tak vo vôni by to malo byť krásna čistá vôňa. Nemalo by tam nič zavadzať, nič nepríjemného, nejaké prihoranie, nejaké zápachy, nejaké, ja neviem, polmelých motách, čo aj ľudia robia. Vôňa má byť ovocná, to znamená zase po tej slivke, sušená slivka, pekne dozrátá slivka. Táto vôňa sa musí prijaviť aj v tom destiláte. Zaujímavá je jej chuť. Samozrejme, že aj tá chuť tej slivovici alebo duranci musí byť potom ovocí. Takže keď to človek potom dá do úst a proste ovonia ten pohárek, ochutná to, je to lahoda na jazyk, lahoda, jak sa hovorí, aj na dušu. Takže takto by každý krásny vzorek mal asi takéto charakteristiky mať a sa v tomto vniesť. O tom, aká by mala tá správna slivovica byť, sa vedú diskusie. Číra či žltkavá, slabšia či silnejšia, s tzv. Reťazkou alebo bez. Úspešný pestovateľ, ocenený viacerými titulmi z domácich i zahraničných výstav destilátov, má na tieto otázky vlastnú odpoveď. Tu v okolí Radimova, alebo na záhode je zaužívané, že ten destilát slivovice by mal mať okolo 52%. Reťazka sa hodnotí to, že keď je silnejší destilát, má to viacej alkoholu a tým pádom sa tvorí na vrchu reťazka. Ale nie je to vždy chutné, lebo keď má veľa alkoholu, ten destilát je potom ostrý, môže páliť, môže byť štiplavý. Takže u nás je zvyk takovýto. Ďalej, samozrejme, tá čistota, tá ovocnosť, to tam všetko musí byť. V tomto ročníku bolo vyhodnotených a ocenených spolu 16 vzoriek u 8 odrôd. Okrem už spomínaného šampióna výstavy, aj ďalšie 4 ocenenia v podobe diplomu a poháru získali domáci radimovskí pestovatelia. Svoje zastúpenie mali aj pestovatelia z Holíča. Z 29 vystavateľov bol najúspešnejším vystavovateľ s priezviskom Konečný. Jeho jablkovica bola ohodnotená 45 bodmi a pekným druhým miestom.
Popri tradične najviac zastúpenej vzorke slivovice mohli návštevníci ochutnať tiež marhuľovicu, hruškovicu, belovicu, oskorušu, ale aj napríklad pálenku z černých rýbezlí či bazy a dokonca čínsky ryžový destilát. Chceli ste už ochutnať niektorú z týchto vzoriek, ktorá to bola, ako vám chutila? Jasné, tak najlepšia bola 38-ročná slivovica z Orevského. Tá bola úplne najlepšia. Prečo vám zrovna táto uľahodila? Tak je to jednak archívny ročník a bola veľmi dobre odležaná, mala takú veľmi lahodnú, sladkastú príchuť. A tie by ste dali aj možno plný počet bodov? Rozhodne. Ochutnali sme šampiónu, nakoľko sme došli hneď na začiatku, tak tí nám chutili velice. Určite víťaz, celkový víťaz slivovica, tak tá bola vynikajúca. Boli ešte nejaké iné vzorky, možno také trošičku viac exotickejšie, ktoré vám zachutili? K tým sme sa ešte nedostali. Bola to marhula, 77, veľmi, lebo ja ju poznám, to je moja. Ja tomu hovorím, že je moja marhula, takže ju poznám. Skúsili ste aj nejakú vzorku iných vystavovateľov? Ešte nie, som len teraz prišla pred chvíľočkou. No, ochutnala som šampiónu, broskyňu a bola dobrá. Dali by ste plný počet bodov? No, myslím, že áno. Ja som to ešte moc nestihla ochutnať, ale asi durancie. Boli veľce dobré vzorky, okoštoval som už asi 4 druhy, ale... Tak teraz konkrétne slivovicu, duranziu pijeme, takže je veľmi dobré. Exotické ovocie som tu zatiaľ nekoštoval, len také klasické marhule, slivky a hrušky. Okrem samotnej ochutnávky sa organizátori postarali aj o občerstvenie a zábavu. V ponuke boli zabíjačkové špeciality, nechybala tombola a príjemnú atmosféru umocnila živá hudba.